Pekný večer priateľa, opäť ďalšie ČSFDčko, moje meno Hao a ideme si doplňať ČSFD profil vďaka môjmu takému portfóliu, čo som si zapísal počas rokov, asi 4 roky, 5 rokov si zapisujem na Discord, takže tu máme nejaký zoznam, kde sa už prebehli horory. V predošlom videjku, predpredošlom videjku sme zase pozreli aj napríklad Marvelovky hlavne, alebo nejaké také sci-fička, potom tam boli aj nejaké romantické, taktiež aj seriály, takže bežte pozrieť na profile, ak ste nevideli. A máme tu už aj ČSFDčko, priamo tentokrát som to dokonca dal do Black módu, konečne vám to nebude vypalovať oči, keď to budete pozerať o polnoci, takže nejaká menšia výhoda v tomto. Fanklub stále nám ostal, 5 sme tam, môžete ma kľudne začať sledovať, budem veľmi rád. Dneska by som to chcel zbehnúť trochu rýchlejšie, možno uvidíme. Máme tam ďalšie žánre, určite, takže sa dostávame k zaujímavým a zasa to nejak vyrysuje toto pole, že čo sledujem najviac, takže celkom sa teším. Chcel by som ohodnotiť aj tých 200 filmov, nech sa započíta to všetko, ale proste nejaké ďalšie vecičky sa tu odomýkajú na tom, čo sa FDčku som zistil. Ak ste nevideli, tak obľúbené tu mám doplnené, herečky, aj všetko som akože nejak už trošku doplňal. Pomaličky si to plním na tom, čo sa FDčku ten profil, takže vyzerá to lepšie a lepšie. Uvidíme, ideme ďalej. Keď sa tu pozrieme dole, tak tu máme akčný komédia krimi trailer, takže niečo je to také ako napríklad Red Notice. Tam to bolo, neviem prečo som to zapísal do tejto časti, ale myslím, že to bolo akčná komédia. Krimi trailer, a to je presne to tu, ako som definoval. Je to Netflixovka opäť, priamo teraz bude aj dvojka tento rok by mala byť, myslím, že. Ide o to, že tam idú na nejakú lúpež spoločnú, má to veľa zvratov, aj keď podľa mňa dosť čakaných, niektoré zvraty sú dosť čakané. Ale zbierajú tam také nejaké vajca, 3 vajca po celom svete. Jedno vajco je proste v jednom muzeu, kde to je strážené brutálne, potom druhé vajco bolo niekde zakopané a dozviete sa to asi nejakým časom. Celkom fajn filmik, dal by som tomu kľudne aj nejaké 4 hviezdičky, strašne akože bavil som sa pri tom. Odporúčam pozrieť určite, sú tam dobrí herci. Možno kvôli hercom by som dal aj 5 hviezdičiek, akože teraz rozmýšľam tak, že bolo to sympatické strašne. Dáme tomu 5 hviezdiček len vďaka hercom, lebo je tam Dwayne Johnson, môj obľúbený, Ryan Reynolds, tiež obľúbenec a tá typka, neviem jak sa volá, Gal Gadot, myslím, že neviem ako sa to číta priamo, ale jo, úplne legendary, fakt, 5 hviezdiček dávame tomu nakoniec teda. Ďalej tu mám napísané One Man Show od priamo Kazmy. One Man Show The Movie, presne to tu. Bol som na to v kine, myslím, že takú kartičku som dostal, stále ju mám v peňaženke, možno bola práve tá výherná, nebol som v Prahe, bohužiaľ. Dal by som tomu nejaké 4 hviezdičky, bavil som sa celkom, akože taký, má to negatívne hodnotenie, ale mne sa to páčilo, ja som si to užil na to, že to bol československý film dokonca ešte aj, tak distribúcia československá, ja to vždycky tak ocením nejak a 4 hviezdičky, podľa mňa úplne fajn, jedeme dál. Teraz poďme na takú trochu inú nôtu, máme tu rozprávky, takže tie rozprávky si myslím, že budú zaujímavejšie. Tak ako prvú rozprávečku tu máme veľký červený pes Clifford, ak ste to nevedeli, pekná rozprávočka, 4 hviezdičky úplne zaslúžené. Poďme ďalej, nebudeme sa nejak zdržovať pri týchto rozprávkach, keď chcete pozrite si to podľa mojich hodnotení. Space Jam, to som mal to v kine. Brutálne som sa bavil, brutálne, aj napriek tomu, že to má, neviem prečo, tak malo percent proste hodnotenia. Ja normálne som sklamaný z tých hodnotení občas na ČSFDčku, ale tak asi chápem, niektorí to hodnotia skôr tí dospelí a dospelí, keď idú na rozprávku, tak asi sa im to moc nebude páčiť, logicky. Ja tomu dávam 4 hviezdičky, ideme ďalej. Bolo to o basketbalistovi proste, LeBron James. Milujete LeBrona Jamesa, musíte to vidieť. Šmolkovia, dáme páni. Klasika stará, 4 hviezdičky, úplne na čilik, nemalo sa to čo pokaziť. Máme tu Smradi Bad Guys. Smradi Bad Guys, malo by to byť niečo novšie. Bad Guys, jo, toto tu bude ono. Haha, to bolo dobré. To dávam 5 hviezdičiek, na to som bol v kine a brutálne, aj dobré hodnotenie to má, pozerám, na to, že to dospelí hodnotia. Ok, 5 hviezdičky, to bolo fakt akože jedna z tých najlepších rozpráv, čo som kedy videl, to sa oplatí pozrieť. Každopádne Šmolkovia 2, ideme ďalej, 4 hviezdičky. Ja dodržím akože pri Šmolkoch, proste každý jeden part som to pozeral ako dieťa a vždycky akože som si to vedel nejako pozrieť. Dostačujú sa, neviem, prečo mám Šmolkovia 3 a nie sú Šmolkovia 3? Fakt nie sú?
A to už je nejaká? To už nie je film, to už je rozprávka, tak to som nevidel, to som určite nevidel akože. Takže Šmolkovia 3 ani neexistujú, to rovno si odstraním potom z toho, to je nejaká chyba asi, neviem kedy som to tam napísal, Šmolkovia 3 nič. Takže Šmolková je 1, Šmolkovia 2, krása. Ideme ďalej, Hotel Transylvania 3. Neviem, tie predošlé som nevidel, alebo si to minimálne nepamätám, takže preto toto nemám ani zapísané. Takže by sa to zišlo niekedy dopozerať. Opäť veľmi skvelá rozprávočka, dám tomu 4 hviezdičky pri tých rozprávkach, neviem, či dáme menej. A teraz ide úplný masterpiece v hlave, to museli ste vidieť. Nehovorte mi, že ste nevideli v hlave Inside Out. Tento rok, alebo minulý rok vyšla 2. A neviem, ak to napíšem úplne, asi to dám do Google, tam by to malo instantne nájsť. Je to tak v hlave, dámy a páni, ak ste nevideli, najlepšia rozprávka z najlepších. Neviem, či na trhu je nejaká lepšia rozprávka pre dospelých, pre deti a pre tínedžerov naraz. Akože fakt, univerzálna rozprávka, cítite sa to, do toho každá veková kategória a každá veková kategória si to zoberie nejak inak tú rozprávku. Takže úplná podľa mňa a pecka, má to aj veľmi kladné hodnotenie, keď sa pozriete na tie percenta a aj poradie, tak akože zaslúžené. Rozhodne zaslúžené, neviem hovoriť, a v hlave 2 som zvedavý na to hodnotenie. Má to trochu menej, pozerám, ale ja tomu dávam 5 hviezdiček, lebo v hlave 2 bola tiež trochu slabšia ako 1, ale bola to tiež bomba. Oba bomba, nové zmysly sa dostanú do hlavy a nové emócie, takže odporúčam pozrieť, dokonca to je na Disney Plus už dané, takže ak máte Disney Plus, tak viete si to rovno zbehnúť. Doba ľadová 1, ideme na to, doba ľadová klasika, stará dobrá doba ľadová. Ak ste to nevideli, musíte vidieť, určite ste to každý videli, lebo to išlo v telke toľkokrát. To dávame klasicky 5 hviezdiček, doba ľadová, to nezamrzí, akože fakt, doba ľadová. Nezamrzí, aj keď si to teraz tak odstupom času pozriem, na Vianoce som to pozeral napríklad, keď boli tie sviatky a dávali to opäť v telke. Takže ideme na to 2, zanechám stále 5 hviezdiček, 2, ale 3 dám už asi 3 hviezdičky, bo tá 3 je taká už natiahnutá zbytočne, lebo chceli vymilkovať čo najviac asi. A asi by som to kľudne dal nejaké 4 hviezdičky tu u mňa. Vidím, že 74% a 2 bola taká slabšia u ľudí. Pre mňa náhodou tá 3 bola taká slabšia. Aj keď 68 to malo a doba ľadová 1 mala koľko? To myslel byť banger. 84, no, dobre sa to pomenilo, no. Tu 62 000 hodnotení to má. Dobre, takže ja som spokojný tak, ako som to ohodnotil, tak to aj necháme. A máme tu ešte doba ľadová mamutí tresk dokonca. Doba ľadová mamutí tresk. Opäť nejaké 4 hviezdy by som tomu dal. Mamutí tresk. 4 hviezdy, krásne. Tie doba ľadové tam boli natočené akože viackrát už. A už to zbytočne naťahovali podľa mňa. Keď to ukončili pri tých 3 častiach, by to bolo úplne v pohode. Kocúr Čižňák, posledné želanie, opäť veľmi pekný. Film, alebo rozprávkofilm, alebo jak to nazvať, a má to aj také hodnotenie, akože nečudujem sa vôbec, to je fakt akože tie 5-hviezdičkové filmy, to sú také, že must watch, že musíte pozrieť. Osobne sa priznám, že som nevidel Kocúra v Čižmách v 1. Dokonca to je 2 iba, ale nie, to je seriál, ok, seriál ma nezaujíma, ale 1 som nevidel, Vianočné prekvapenie, dokonca pozerám, že to má menej hodnotení. Alebo celkovo, neviem prečo to nie je tak mainstream. Lebo toto bola 2 až jo, a toto ako keby to trošku nadväzuje, ale viem, že toto bolo v kinách, takže asi kvôli tomu. A 2015 neviem, či nebolo to v kinách alebo čo, ale ok. Nečakal som takéto hodnotenie, lebo väčšinou tie jednotky sú akože viac hodnotené, no. Hovoril som síce, že 200 filmov by som chcel naplniť, ale dnešnú časť by som takto utkol, proste kratší part, možno to pozerať aj do konca. Rozobrali sme sa hlavne tie rozprávky, takže ja som spokojný. Doplnili sme portfólio nejaké vecičky, tam bolo One Man Show a Red Notice a potom sme dali iba rozprávočky, takže také kratšie videjko. Vidíme sa pri ďalšom videjku, ďakujem za sledovanie vám a zatiaľ do počutia.